Mestská časť Dúbravka predlžuje otváracie hodiny v materských školách, ktoré zriaďuje. Nerobí to len kvôli COVID-19, ale aj pre komplikovanú dopravu. Od pondelka 7. septembra sú materské školy v Dúbravke otvorené do 17. hodiny. Doteraz boli otvorené počas 1. septembrového týždňa od 7. do 16. hodiny. Aj touto cestou chceme pomôcť všetkým pracujúcim rodičom, ktorí pracujú dlhšie alebo mimo mestskej časti Bratislava Dúbravka a nestihajú si svoje dieťa vyzvinúť z obetných dôvodov zo škôlky. Zároveň ďakujem všetkým pani riaditeľkám a pani učiteľkám, že veľmi ochotne a promptne reagovali našu požiadavku. V Dúbravke bude dlhšie otvorených všetkých 12 materských škôl a mestská časť zabezpečí, aby sa deti nespájali v zbernej triede. Dopravnú situáciu v Dúbravke komplikuje stále neotvorená električková trať. Jej modernizácia mešká a termín spustenia električiek sa posunul až do konca októbra. Problémom je stále nerozšírená Harmincová ulica a rekonštrukčné práce magistrátu na vozovkách. Pokiaľ nepríde k nepredvídateľným oneskoreniam počas stavebných povolení a súťaže na zhotoviteľa, začiatok stavebných prác na rozšírenie Harmincovej ulice plánuje hlavné mesto počas letných mesiacov budúceho roka.